Ahoj, vedel si, že dokážeš mníchovi naplánovať zbieranie relikví ešte predtým, než ho vyrobíš? Ak si o tom nevedel, tak sa pozeraj. Dáš do výroby mnícha, naklikáš mu, čo má robiť a ty popri tom môžeš riešiť úplne iné veci. Trošku si ešte počkáme. A teraz sleduj. Bez toho, aby si niečo robil, musí urobiť svoju robotu. A vedel si aj to, že vieš mníchovi naplánovať trasu, akú potrebuješ, prípadne ak sa potrebuješ vyhnúť nepriateľským budovám alebo nepriateľským jednotkám. Tak, jednoducho cez Shift a práve tlačidlo myši naklikáš, čo potrebuješ. Dáme mu aj vyzbierať ostatné reliky. Tak. A ešte ho môžeš aj odparkovať. Ty popri tom hre môžeš riešiť úplne iné veci. A mních urobí všetko to, čo si mu dopredu naklikal. Je to veľmi dobré, keď máš chvíľu času, vieš, kde sú reliky. Dokážeš to všetko dopredu naklikať a nemusíš to už len sledovať, nemusíš to potom sledovať, stačí sledovať, či nezomrel niekde cestou. Ale myslím si, že ušetríš dosť veľa času, keď sa ti takto podarí dopredu naklikať. A to je asi tak všetko dneska.